Čo som to spravila? Neviem, čo robiť mám. Že je všetko dobre, však teraz ma pravda svíra. Čo za vodca nepoznal dobro od zla? Toľko duší, jak moc ich zachrániť šlo. Prečo mám menej kruté riešenie nenapadlo? Odpoveď hľadáš, čo nikto ti nedá. Keď svetlo chce rásť, musíš za ním si ísť. Zlým prejsť musíš, zo chýb sa naučíš. Včera si zasiela žiaľ, čo v pláne zajtra máš. Múdrejšia nie som, než ten schválila som popravdu všetkých tých ľudí, čo už sa opakovať nesmie. Viac masakru zo zlých rozhodnutí. Keď sa stiahneme, zbavím sa nebeziek, to slepé proti peklu, čo bdí. To nevieš, čas plynie ďalej a kríž, ktorý nosíš, tvoju úlohu ti dá. Spoluprácu so mnou prosím, daj znamenie, ako ďalej mám ísť, povedz mi prosím. Hovoríš, čo ostatní nepočujú, chceš ti hlasy stišiť, ako ich mám utišiť. Keď duša z prepasti sa vracia k milosti a získa odpustenie v raji, ako ja.